tam u môjho videa. Dneska si ukážeme detaily v Brookhavene. A nie je ledajaké. Začneme tým, že musíte dať odber a like, aby sme začali. To je všetko. Ďakujem, že ste ho dali. Začíname podvozkom. Keď máme auto, tak vieme takú možnosť v týchto veciach, že je zvýšenie alebo zníženie podvozku. No, keď budete chcieť mať športovejšie auto a budete mať nižší podvozok, skúsite ísť na nejaký kopec, napríklad tento nie, napríklad tak nejako na dome 33 a skúsite to napadiť hociakou rýchlosťou. Nevidie vám to, pretože má to malý podvozok. Tento detail som fakt nečakal, že tam je to, že trošku som padol. Môže sa vám to aj skotúľať. To je docela pomerne dobrá vec. By ste asi docela neočakávali od Brookhavenu. To je fakt sila. Nevidíte na kopec. Musíte ísť pod stredu. Čo to nejako nepadlo? Voilà, neviete ísť na kopec. O nie, nefejkujem to. Ja fakt krúťa sa mi kolesa, ale nechte to. To je fakt veľký detail. Druhý detail je metro. Metro sa pridalo už dávno do Brookhavenu a určite ste už raz išli v metre. Podľa mňa každý. No, každý už viete, tento si kliknete na voilà. Ste pod mapou, viete takto prichádzať cez toto. Aj takto, ale od toho by sme tu ukazovali secret miesta, tu nie sme, takže ideme ukázať ten detail. Som si tu privážil. Keď vstúpite tu, vyjde vám takáto ikonka. Keď vy vôbec neviete, čo to znamená, to nie. Za to môžete pri vstupu dnu nájsť takú označené kam, kde mierí. Takže my sme teraz v downtowne, kde vidíme tie budovy. Tu ten holub, alebo čo to je Black Hawk. To je docela zaujímavé. A tá korunka Crown Point. A ten les je Lake Madison. To pomerne dobrý detail. A hoci čo si vyberete presne tam, kde je to červené, vám to aj dá. Toto som fakt ani neočakával, takže to je fakt dobrý detail. Druhý detail je vrtanie motora. Asi už každý išiel v aute. Nech si dáte hociaké, aké len chcete. Určite ste narazili na vrtanie. Presne takýto. A keď som väčšiu rýchlosť, keď na to musíte mať robuxy, tak počúvajte ten motor. Máte tam aj zrýchľovanie. Je, že keď troška zastavíte, pridáte si troška zvuk a parknite tam, tak môžete toto. Neviem, či to počuť aj na
na videu, ale keď nie, tak si to vyskúšajte. A keď vystúpim, vypne sa motor. Nastúpim, naštartuj. Toto je fakt veľký detail, ktorý by ste fakt ocenili. Aj mňa prekvapil. Iba tak náhodne som ho našiel. Takže tak nejako. Ďalší detail sú práve kreditné. Tie môžete nájsť v tomto batohu, kde máte dve druhy. Ružová a modrá. No a každý asi to použil aspoň raz a dej. Niekomu to už došlo, že na čo to, ale niekomu ešte nie. No teraz vám to ukážem, kto toto nevie. Prídete ku kase a máte tu taký toto, no vidíte tam priložíte tú bankomatovú kartu a počúvajte ten zvuk, počkajte. No. A keď sa pýtate, že či tam je aj rozdiel medzi týmito, no tak neviem, počúvajte. Je to také isté, takže no. Toto nie je až taký veľký detail, ale ktorí to ešte nevedeli, tak sa teraz dozvedeli. Ďalší detail je tieň. Tieň môžete nájsť na postave, ale musíte byť proti slnku. Vidíte ten tieň? Aj od auta. Ale čo je dobré, je to, že keď si zoberiete helikoptéru a musím ešte predstaviť čas na nejakú 9, aby pálilo slnko. Nie až takto. Teraz ešte sa nedá vidieť tieň, ale keď už budú 3. Ja som to stopol, prepáčte. Tak sa nedá vidieť, ale keď idete troška sa pohnete. Niekde oproti slnku. Tak môžete naraziť na dobré tiene. Ale čo som fakt nečakal, je, že helikoptéra vie tiež vytvoriť aj nejaký ten dron. Sice neviem, že či áno, to som si ešte neuveril, ale Helda áno. Aby som vám to ukázal, tak ideme na políciu a zoberieme si Heldu. Takto. No teraz presne vidíte, ale bude. Iba to by... Teraz som presne našiel dobrý uhol, kde vidieť to. Sice nevidieť úplne, ak sa krútia tej vrtuly, ale to od Robloxu je veľmi dobré. Ďalší detail môžeme naraziť na Mount Everest, čo tu tiež máme. A ten je taký, keď prídete trocha do tejto časti, takejto strmšej, vystúpite z vozidla, nepadne vám, to mi je jasné. Keď ešte troška pricúvnete, tak to začne troška padať. Ale čo si nejde, že keď vystúpite a nastúpite, takže sa vám to pohne. Ale teraz vám ukážem niečo úplne dobré. Dobre, tak som presne plánoval, ale keď vyberete troška strmšiu trasu, tak vám auto bude padať. No to je docela pomerne dobrý detail. No a to bol vlastne posledný detail. Takže dúfam, že ste dali fakt ten odber a like. Vám by
Uvidíme sa v ďalšom videu. Myslím, že to bude jak vytuningovať najlepšie auto. Takže čau.